Pozdravujem všetkých poslucháčov Rádia Európa 2. Prišiel čas na ďalšiu Sunday Session. Dnes som si do štúdia pozval uh, stálicu Slovenskej repovej scény. Na zdravie. Môžem povedať, že aj modnú ikonu. Mm. Trendsetter Flowu. To Michal som Straka, mi a.k.a. Ego. Ego, ahoj. Yo, what up everybody? My name is Mikko Flozo and I'm representing Czechoslovakian rap. <laughs> čau, brácho. <laughs> ja ťa zdravím, Raško, čau. čau man. Dnes som si pripravil na Bož teba zaujímavé prstený. témy. Aha. Ďakujem prvá téma je, ako by si ty zhodnotil svoje pôsobenie na repovej scéne, lebo však funguješ už 20 rokov. A mňa by zaujímalo, ako to celý ten čas vidíš svojimi očami, to formovanie seba a formovanie aj tej hudby u nás. Tak ja sa snažím byť trpezlivý, vždy som bol trpezlivý a snažil som sa teda, keď som do toho vstúpil, tak sme do toho išli s rytmusom, on mi dal šancu sa presadiť a Vtedy som sa snažil písať iba kvalitné rapy, nerozmýšľal som nad tým, že čo chcem dosiahnuť. Iba som chcel byť rovnocenným partnerom Rytmusovi alebo v skupine Kontrafakt som chcel byť rovnocenný člen. Čiže som sa snažil, na tom som makal. Potom, keď som skončil školu a vždy som to bral ako koníček v tej fáze, keď som potom skončil školu, tak som si hovoril, že idem teda robiť právo a hudbu, teda že čo, končím s hudbou. To bola akurát taká fáza, že rytmus išiel robiť kráľa, že už išiel takú solovú kariéru a my za Anisom sme pokončili školy a už to vyzeralo, že ideme sa venovať tomu, čo sme študovali. Ale potom som si povedal ešte raz v kancli, že tak čo, že dáme to v tej hudbe ešte jednu šancu. A akurát som mal takú fázu, že to bolo po nejakom albume, bol na rozlúčku, alebo ešte, a vždycky, keď bol hip hop SK stránka, tak som tam akurát povyhrával, že najlepší reper. Takže som ešte cítil, že možno, že by som nemal sa na to vyprdnúť, možno by som tomu mal dať ešte šancu, tak uh, za to, že som hip hop vyhral najlepší reper, tak som spravil, žijeme len raz. <laughs> Ale, pardon, to už mala byť taká skladba, že vyskúšam ešte, že bolo také tanečné obdobie a že zavďačím sa máme, lebo mama bola nešťastná celý život, že hrešíme v textoch. Čo ja aj chápem, že ja som rastal v kresťanskej výchove a som za to vďačný, ale ten hip ho proste ma zviedol, tá sloboda toho prejavu. A chcel som teda, tým aj žijeme len raz, chcel som spraviť jednu pre, vieš, pre ňu. Aj, ešte to bola aj taká reklamná zároveň skladba pre klub Relax Trnavský. Takže som spravil to, žijeme len raz a to tak vybuchlo, že som musel teda začať chodiť, vystupúvať a strašne veľa záujmu okolo mňa bolo. A takže som začal nahrávať nové veci a po strašne dlhej dobe aj žijeme len raz bola po možno 5 rokoch alebo neviem, proste odkedy začal kontrafakt, tak som neurobil solo skladbu. A žijeme len, potom som spravil jednu, zdravím sa volala a to bola iba taká akože tiež promovec ale Žijeme len raz bola v podstate prvá plnohodnotná skladba solo, čo som spravil. No tak a na tom som si vyskúšal, lebo dovtedy si myslíš, že keď ideš strašne dlho iba s niekým ako skupina, tak si hovorí, že či vôbec ty si schopný spraviť zvukovo skladbu sám, že bude od začiatku do konca znieť pestro. <hým> tak som spravil to len raz, tam som si to dokázal, že to viem a že to znie pestro, že to neznie monotónne od začiatku do konca, tak som začal robiť solovky a už som nemal čas ani na tú robotu, tú právnickú, to koncipienstvo. Tam som už, vieš, zaspával a to už nebolo dobre pre dobro firmy, tak som si tam dal pauzu a začal som robiť teda ešte naplno hudbu, keď teda tá hudba ma volala, že poď. A ako hodnotíš s odstupom času ten track e, Žijeme len raz? Baví ťa ešte teraz, keď Jasne. si ho pustíš? Baví ma, keď sa ľudia na to bavia. To je vončo, vieš. On to väčšinou ja to dám na konci, keď hrám na diskotékach. Keď hrám kontrafakt, keď hráme, tak to nehrávam. A keď mám solo, tak to väčšinou dám, ľudia to väčšinou vždy chcú. Tak to dám na konci, vieš, všetci sa roztancujú a ideme spokojný, mokrý domov. Ostal by som v tej téme, ktorej sme sa bavili v e, predošlom stupe. Čo ťa najviac fascinuje na hibopovej kultúre? Fascinuje ma na nej sloboda prejavu. To ma na tom najviac fascinuje. Asi. Áno. Že sa môžu prejaviť, že ktokoľvek a povedať, čo si myslí o tejto spoločnosti, repovať o svojom živote. To sa, to sa mi najviac páči. Aj keď sa ľudia stretnú na koncerte, aj to, jak sa k sebe chovajú, sa mi páči. Kedy si som rozmýšľal nad tými kultúrami, že roková kultúra, že tam je podmienka, aby si bol no, nejak oblečený a aby si bol istým spôsobom taký rocker, víš, taký rozpustený. Ale neviem, nechcem to posudzovať, ale vždycky mi prišlo, že každá tá kultúra má nejaké svoje obmedzenia. A hip mi prišiel tiež, že sa všetci musia robiť, že sú tvrdí najprv. A po, potom prišla tá tanečná a tam mi prišlo, že tá tanečná, že tam môže byť hocikto, že mix akýchkoľvek ľudí, že tam sa nikto nesúdi. Ale potom som zistil, že tá tanečná má tú nevýhodu, že zase je postavená na všelijakých látkach. Čiže to možno aj tak spája tých ľudí, mm -hmm. že tam sú všelijaké tie zakazané látky. Ale není to podmienka, samozrejme. A tak to som našiel na tej tanečnej hudbe, tú nevýhodu. Tak som zistil, že vlastne ten hip-hop je stále najdružnejší a dneska už je, už vôbec ani nemusíš sa robiť drsný práve, že? Už sa to aj to trochu tak zmenilo, že už len stačí byť sám sebou dneska. Myslí si, že momentálny hyb, alebo rap, ktorý sa robí aj vo svete, splňa ešte ten prvotný mesič tej kultúry? Podľa mňa áno, určite áno. Aj keď už sa to všetko mixuje, už sa keby zotierajú aj tie žánre, aj tá fashion, už o, možno od nejakej doby, alebo možno je to tými sociálnymi sieťami, že sme všetci v podstate na jednej sociálnej sieti, aj rockery, aj reperi, aj, aj, aj idemkári idiem, tak postupne sa zotierajú sa tie rozdiely a sa hybridujú všetky tie štýly. Vid videl si to napríklad na súčasnej najväčšej skladbe americkej, to je Old Town Road, a čiže tam zmixoval Čávo Čavo si zahral Red Dead Redemption a chytil z toho cowboyský mút a spravil country rap v podstate. A už je to tri týždne číslo jedna v Amerike. Takže aj niekde som to čítal, a niekto to hovorí, že už je ako keby iba jeden štýl hudby a už len každý do toho dá akože tú svoju osobnosť a tým sa to odlišuje. Aj celkovo aj to oblečenie sa podľa mňa tak spojilo, že teraz keď dojdem na koncert uh, uh, niekam tak proste ľudia, ktorí počúvajú rap, sú oblečení jak depešáci, a proste riflové bundy, kaďaké účesy, to kedysi bolo samozrejme odsudzované v našej hip kultúre, takže toto som si ja všimol. Vidíš to rovnako? Áno, áno, určite, však to vnímame. Všetci, ty tiež veľa chodíš po tých akciách, všímaš si tých ľudí a ja si napríklad všímam, tento rok sa mi zdá, že, alebo aspoň keď sme my začali vystupovať, tak tí ľudia boli takí, zostokovaný mm -hmm. trochu a teraz sa mi zdá, že sú strašne všetci pekní a všetci sú čistí. Nech idem kdekoľvek hrať, nechcem nikoho uraziť, ale nech hrám kde, kdekoľvek, v ako meste, aj niekde ďaleko od diálnice, dajme tomu, tak sú tam tí ľudia, sa mi zdá, že pekne oblečení, aj keď nechcem to na tom stavať, ale dobre to pôsobí, aj si vždy predstavujem, že kebyže príde nejaký amík alebo niekto zahraničný sa pozrieť, tak tí ľudia sú krásni. Tak. <laughs> Ty si tiež prešiel vo svojom živote, alebo vo svojej hudobnej kariére rôznymi, rôznymi vývojmi. Áno. A teraz si považovaný za takého reprezentanta tej novej, novej éry, alebo novej školy, novej generácie. Čo ťa najviac ako keby baví na tej New Schoolovej sfére? Na tej New Schoolovej ma baví to, že môžeš experimentovať mm -hmm. veľa. To ma baví na tom asi najviac. Aj to, že tí ľudia sú k sebe... Že sa nemlátia medzi sebou, to sa mi ľúbi. Tie párty sú celkom mierumilovné, väči, väčšinou čo sú. Ale áno, baví ma to, že môžeš vymýšľať všelijaké bláznivé štýly. Že sa to uvoľňuje. Totálne. Dneska stačí byť asi, že originálny, alebo tak. To je je moje, to zvláštne. To je moja ďalšia otázka, prepáč, no. že ti do toho skáčam, že mám taký pocit, že stačí byť možno niekedy len kontroverzný a pekne sa obliec a tá hudba je už ako keby druhorada. Hej, my, je tá hudba druhorada. Myslíš? Ako v uh, niektorých prípadoch, po, podľa mňa. My to si, tak... Pozrime si, akože 6 ix mal aj tú hudbu, mal. Mal dobrú hudbu, po, musel to potvrdiť. Ja som si teda vždy myslel, aj si myslím, že musíš mať teda aj štýl, aj dobrý navonok, vyzerať mm -hmm. dobre ale že musíš mať aj kontroverzný, že je dobré, keď si, keď robíš viralitu, niečo na nete, keď vyprávaš niečo zaujímavé, ale podľa mňa vždy to bolo, teda aspoň ja som to tak bral, že tieto veci som chcel mať, aj som ich mal, ale vždy bolo podstatné, aby si to završil kvalitnou muzikou. Lebo kedy si tu boli všelijakí speváci, ktorí robili okolo seba kontroverziu, dajme tomu Robo Mikla, aj keď rešpektujem Roba Miklu a jeho hudbu, aj som ho teraz čekoval, bol volať vo farme, aj tam niečo zložil, ale vtedy on mal takú fázu, že bol kontroverzný, že ukázal niekde zadok, volať do telky a bola na ňom strašná viralita, ako kedysi okolo Millera, keď Miller robil škandály. Mm -hmm. ale A Miller to potvrdil ako keby kvalitnou hudbou. Tým pádom sa to znásobilo, ale Mikla nemal vtedy album, nemal nič, takže to rýchlo upadlo, ako keby mm -hmm. ten, ten huria okolo neho. Aspoň tak sme to vtedy s Paťom vnímali, že keď tu nepotvrdíš tie veci, tie virálne veci, keď nepotvrdíš dobrou hudbou, tak z toho dlhodobo nič moc nebude. Ten Miller, ak keby to potvrdil vtedy, ale ten Mikla to, uh, neviem, či potvrdil, tomu, neviem, či robí ešte muziku. Ako sa ty pozeráš na, už keď si spomenul Six Nine, ako sa ty pozeráš na ten jeho príbeh? Aha, to je ten najfascinujúcejší slovenský príbeh, možno hýbopový, <laughs> svetovo hýbopový, <hip> <laughs> že tu začal, podľa mňa vieš, ľudia, Dalib ho niekde vyčmuchal, napísal mu, že či s ním nespraví feed, niekde na internete ho Dalib vyčmuchal, napísal mu, či s ním nespraví feed, on bol vtedy ešte 6.9, nebol tak vysoko, tak s ním spravil feed, Jakša si to všimol, lebo Jakša vtedy duch háčov. A prišiel sem teda ten Tekashi a on, ja som pozeral rozhovor s jeho ženou a on, že začínal tak, že sa vždycky crazy obliekal, že to bol jeho začiatok. Uh -huh. Aj Six-Nine pochádza z nejakej, tak sa volal najprv jeho značka, pardon, niečo Six-Nine. A potom o, Tekashi si zobral od nejakého kamoša čo ho stretol, ale najprv, že on duch chcel tú modu, že sa šialene obliekal a potom začal do toho robiť tú muziku a keď prišiel teda sem na Slovensko, tak Jakša ho podpísal hlavne kvôli podľa mňa Pay, lebo Jakša vtedy tlačil tú svoju značku Pay a potreboval teda niekoho a on videl, že uh, six nine, že si dáva záležať aj na oblečení, tak ho je, akože podpísal, alebo neviem, či ho podpísal, možno aj hej, a takto spolu akože duchcili a podľa mňa tie prvé, ten prvý milión, možno, že je prelomový, že vraj akože je ťažké prekonať tú hranicu aby si získal ten možno ten prvý taký milión, že potom uh -huh. si ťa akože všimnú. A tomu podľa mňa pomohli Slováci uh, získať ten prvý milión a potom už si ho všimli aj tam v Amerike, že asi keď už má milión, tak to není úplný uh -huh. degeš. Ale spravil, vieš čo ja... Bol tu jedno leto, Six9, akože už bol dlho pod pay, musím si trošku prihriať polievočku, ale bol tu Sixnine dlho, išiel v Amerike a nič, ale potom prišiel, a ja som sa s ním dovtedy nestretol, ale potom mm -hmm. keď prišiel na Slovensko, no, <laughs> stretal sa, so sa so mnou, boli v štúdiu, mali tam ísť niečo nahrávať, ujakšu a mali to, akože dovtedy sa mi zdalo, že mal taký pláný zvuk. A... a ja som došiel na ten mikrofón a tam som dačo zaručal a nastavil som im ten zvuk toho mikrofónu a odvtedy mal porádny zvuk a odtedy videl, keď ma zbadal, že Gáďo došiel za mikrofón a že naložil, tak si povedal, že aj on to musí samozrejme zvládnuť, keď to zvládne nejaký Gáďo. No a odvtedy dával dobrý kvalitný rap, podľa mňa celkom a odtedy potom došiel do Ameriky, spravil single a hneď sa mu zadarilo, no a hneď sa mu zadarilo s tým singlom, čiže je to určite vďaka tomu, že sa stretol so mnou, čo samozrejme tak není, iba v kútiku duše, vieš, si hovoríš, že možno to tak je, ale je to samozrejme tým, že predtým ju robil s Trippy Redom, už vtedy išiel trochu, trochu hore, Trippy Red bol už vtedy veľký a potom sa to odpalilo tak, že on mal tiež nejaký škandál, že si dal 13-ročnú babu do klipu v podprsenke, a vtedy, a spravil vtedy video, že ja sa s týmto čaukom nechcem mať už nič mm. spoločné. A vtedy ukázali, a to bolo na všetkých takých médiách amerických, na YouTube, takých zásadných, že, lebo trippiered už bol veľký, a teda Tripirec sa vyjadril a všetci to dali, že nechcem mať nič spoločné s týmto čaukom a ukázali toho čauka a ten čauko bol Vyzeral jak Young MA v mužskom výdaní, ale mal farebné vlasy. A totálne zapadal do celej tej, línie z tých reperov súčasných, čo vtedy boli, normálne sa tam hodil graficky medzi nich a tým sa začala tá kariéra jeho a na to vydal ten single, ktorý bol niečo ako pokračovanie tých takých singlov, čo vychádzali, že iba si v húde so svojimi týpkami, milión týpkov a proste stoková skladba, ani tam nie je refrén, jak bolo Hot uh, iga od uh, Bobbyho Šmurdu, Young MA, čo mala uuuu uh, uh, a to sú typické skladby, také, jak mal Chief Keef, oni sa aj na to odvolávali, napríklad Bobby Šmúra hovoril, že chcel byť ako Chief Keef, uh -huh. uh, I don't like. Odtiaľ vznikla tá originálna idea, že si iba s chalanmi v izbe jednej, stokový klip, ale tá hudba je strašne taká srdcová. Aj Hot G na to nadvezovalo, tam tiež sú iba týpci v pozadí a iba stokujú, uh -huh. ale ľuďom sa to ľúbilo. Aj Yange May bola taká, že sú iba na hoteli a za ňou iba sú jej kamoši, no a 6 ix to tiež spravil na tento istý model a dal tam dobrý beat a dal tam originálny štýl re repovania, to bolo na ňom ešte fajn a tým pádom to potvrdil tou hudbou, týmto sa vracame k tomu, čím sme začali, že potvrdil to aj kvalitnou muzikou, minimálne muzikou inou od všetkých, čo tu dovtedy boli, lebo priniesol taký radikálny, kričiaci štýl. Ty si prešiel aj v svojom osobnom živote veľkou zmenou, teda respektíve veľkou zmenou. No, a ja mal si obdobie, kedy si bol úplný partyman, teraz si sa ukludnil, si taký rodinný týpek, Čomu vďačíš takéto krásne pozitívne zmene v tvojom živote? Tak vďačím tomu, že <laughs> som vydal album, takže mám na to teraz trochu času, lebo album akože som vydal a teraz robím na ďalších veciach, ale nemusím robiť no už pomaly zase to prichádza, ale mal som teraz na to čas venovať sa rodine, samozrejme mám dve malé céry a nechcem byť dead, be dead, jak to hovoria v Amerike, nechcem byť tatko, čo sa tomu nevenuje. Chcel by som byť dobrý, foter vždycky som chcel byť, minimálne aspoň taký, akého som mal ja, že si ho pamätám, že býval doma a chceme akože dokázať, a chceme akože z dospieť s z gráciou, chcem ukázať, že hip vedia dospievať tak, jak sa má. Vieš, chcel by som ukázať, že my, čo sme z hip aj keď sme hrešili, alebo čo, ale ukázať, že vieme byť najlepším príkladom aj čo sa týka týchto vecí. Mm -hmm. Čiže si viac odpovednejší tým, odkedy si otcom teda? Možno, ako voči ním určite. Ako zodpovednejší neviem, ako voči hudbe, voči tomu svojom povolaniu som bol vždy zodpovedný, mm -hmm. sa mi zdalo. Nech som akože hoci, ak hoci kde sa zobudil, tak vždy, keď som mal akože nejaký koncert alebo nejaký angažma tak to muselo byť voči tomu som bol zodpovedný, ale voči rodine som teraz určite zodpovednejší alebo mám taký normálny režim, vieš, stávam ráno, odvezem malú do školky a som na seba hrdý. <sík> Nemeškáš, to je normálne, ako fenomenálne posledné ja, dva ja som, roky. Ja ako... som meškával, <sík> si ma milíš niek si nejakým kolegom. <sík> Jasné. Dobre, a keď sa teraz tak zamyslíš, že keď už budeš mať uh, dospele svoje cery, tak uh, prídeš a pustíš im napríklad albuméra? <laughs> Lepšie než syn, kebyže, kebyže mám syna. Som celkom rád, že mám céry, aj keď e, možno, že raz budem mať syna, čiže toto by som vôbec nemal hovoriť. <laughs> Ešte nevieš, čo sa ušmykne, čiže zdravím aj môjho nenárodeného syna, keby náhodou raz bol, ale možno je to voči céram, e, vieš, oni nebudú na to tak reagovať, možno syn, kebyže si to vypočuje, tak by to bral ako povolenie na to isté, alebo by ma sa ma snažil tromfnúť, čo dúfam, že sa nebude nikdy snažiť. Teraz ma to prvý raz napadlo, že možno ho raz naozaj budem mať, nemôžem to, to rozvíjať, ale to mám ver. na to svoju teóriu. Ale myslím si, že tie baby, že oni sú strašne k mojej manželke, sú po, po nej samozrejme a tým pádom sú veľmi milé, aj sú veľmi slušne vychovávané, podľa mňa sú úplne skvelé, sú strašne zlaté. aj poslušné, podľa mňa. A ja sa s nich strašne teším, sú strašne milé, no. Každý to zažije na vlastnej koži. Budeš ich držať od tohto dobré. sociálneho sveta, čo najďalej, čo najdlhšie? Asi najdlžšie. nie, asi nie. Podľa mňa budeš, budeš musieť im dať vlastný rozum, vieš, telefón už vedia ovládať, už vedeli ovládať telefón skôr, než vedeli povedať slovo telefón. Mm -hmm. A do takto vyrastú oni, ale hovorí sa, teda niekde som počul, že táto nová generácia je menej náchylná na alkohol a na drogy a práve vďaka tomu, že sú viac na smartfónoch. Nie vďaka internetu, ale že, vďaka, že smartfóny to zmenili. Fakt. Uh -huh. Počujem ľudia... prvýkrát táto informácia. To, to, toto som počul, že menej sú náchylní na tieto veci, lebo viacej sú na tých smartfónoch. No a to sa mi na tom páči. Aj to sa mi páči na tej novej generácii, že uberá od tých tvrdých a čo keď raz dojde tvoja dcera a povie, že chce byť reperka, alebo začne repovať ti doma? Už repovala. Tak... To, aha, ja mám, keď mala Ninka dva roky... To bol silný fit, ty a ja, z... svoje dve dcery. Ja, <laughs> oni majú fit, dve. Áno. Totálne, to by som strašne chcel dať von. Včera som na tým na balkóne rozmýšľal, že prečo som už tedy natočil ten klip, keď mala Ninka dva a Sofia mala pol roka tak som ich obidve nahral a Sofia tam dáva iba vá, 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 vá. ale nastrihal som to tak, že to je jak sloha a Ninka tam dáva refrén. Ja ťa ináč ako sledujem, poznám ťa osobne už myslím si, že dosť rokov a nikdy, ako keby, keď sa, keď sa pozriem na teba, nikdy ťa te neviem prečítať, vždycky mi to príde, že ako keby máš takú svoju bublinu, že si takom vo svojom vlastnom svete a mňa zaujíma taký ten tvoj backstage, že ako by si sám seba opísal, aký si ty človek, čo máš rád, čo ťa dokáže vytočiť, čo ťa dokáže nasrať, čo nemáš rád na ľuďoch. Uh, aké, aké vlastnosti nemáš rád. A tento tvoj backstage proste. Dobre, tak v poslednej dobe nerád nerád súdím? <laughs> <Okay>. <laughs> Ale teraz som to niekde hovoril, že my ako speváci, ako, tak sme často súdení, aj to, keď ideš robiť speváka, tak sa na to príprav, potom sa na to nevyhováraj, že ľudia ťa disujú alebo nesťažuj sa na to, že ľudia ti v komentoch niečo mm -hmm. píšu, lebo to k tomu patrí, to u nás aj rytmus učil vždy, že to proste k tomu patrí. A niekto ma učil, že ty si v robote hneď, ak vytáhneš paty z domu. Takže si ďalej bacha na to, ako ideš von, vyneste smeti, lebo si verejne činná osoba, keď si spevák. A nečuduj sa, že ťa disu, to všetko prichádza s tým, keď chceš byť spevák, tým pádom chceš byť verejne Činný, alebo verejne známy, to všetko k tomu patrí a s tým sa budeš musieť zmieriť. Ale tým pádom, chcel som byť niekedy sudca, ale čím ďalej tým chcem byť menej, možno aj vďaka tomuto, že viem, aké to je, keď ťa súdia, že si nadnaštvaný a že oni nevedia, aký si naozaj. Ale ja som v podstate, sa snažím konať dobro, môj limit je asi 10 božích prikázaní to som sa snažil vždy dodržiavať a to je môj taký prvý limit teda veš tá kresťanská mm -hmm. výchova. Potom som trošku akože povolil v tých časoch 20-kových tam som si trošku užíval a teraz sa snažím ukazovať elegantný hip alebo dospievanie s Gráciou v hip tak jak to robia v Amerike Jay-Z Super názov. Než... Dospievanie s Gráciou v hip <laughs> je super názov Jasné, ale moje zlé vlastnosti sú, že rád spím, dajme tomu. A mám akože určite veľa zlých vlastností. Aj som niekedy nerovný, čo ja viem. A čo nemáš rád na ľuďoch? Alebo akú vlastnosť nemáš rád na ľuďoch, keď sa deje niečo kolo teba? Veľa vecí, ale každý občas holí kaka, OK? V podstate, vieš, každý má niečo zlé a môžeme to ísť rozoberať a riešiť sa, vieš, asi, že kto čo akože zle robí, ale mm -hmm. jak môžem povedať o niekom druhom, čo zle robí, keď sám určite, veš. robím občas zle, takže nechce sa mi rozprávať, že čo kto robí zle, lebo určite to robím aj ja. Určite som aj ja občas hnilý, <laughs> ale snažím sa. Určite každý občas robí chyby, ale snažíme sa, tak verím v silu dobra stále. Verím v silu dobra, verím v hip-hop, zistil som, že to je akože také moje poslanie, že chcel by som, aby tu raz po mne zostalo to, že sme mali silnú mm -hmm. hip-hopovú scénu, to už som tiež hovoril. Ale len spýtaj sa Micky moje, že čo je, čo je moje zlé vlastnosti. OK, a teraz z druhého súdka, že uh, pri akých situáciách životných naberáš najviac inšpiráciu? Že kde píšeš texty, Aha. napríklad? stretnutí s ľuďmi. Jakože ja som to vždycky bral tak, že tie texty nepíšem ja, ale Aha. píše ich život. Alebo čo si niekde vieš, s niekým si a sa bavíte. Hlavne som vždy hovoril, aj keď sme boli v húde, aj keď som býval v štúdiu, dajme tomu, tak aby sme neotupeli, aby sme, keď sme boli proste chálení, v kuse spolu naložení, uh, hoci jak tak že podstatné bolo, aby sme sa rozprávali. Uh -huh. Hovorím, že kým sa budeme rozprávať, to rozoberať, tak to bude vždy super. Aj sa mi zdá, že vždy to tak bolo, čiže rozprávať sa je veľmi dôležité a stretávať sa s ľuďmi je veľmi dôležité. Viem, že niektorí interpreti majú problém s tým, že keď dosiahnu určitú hranicu, tak prestanú chodiť medzi ľudí a tým pádom prestanú mať aj takú inšpiráciu, hlavne na čo sa týka písania textov. Aspoň u nás to tak je. V Amerike to majú možno jednoduchšie, že tam si môžeš dať ten text napísať niekomu. Myslíš, že niekedy to tak bude aj u nás? Asi nie. Hmm. Neviem, či by som chcel tým si pošpiniť kariéru, že doteraz každý si myslí, a je to tak, že všetky texty som si napísal sám. Aj preto by som mohol byť v súťaži o najlepšieho repera všetkých čias ale kebyže si to poškvrním tým, že som si nepísal svoje texty, tak neviem, či by som mohol byť v tejto súťaži ešte stále. Či by ma nevyhodil, že tento si nepísal sám texty, títo ostatní, čo si písali sami texty, tak tí môžu ísť ďalej do ďalšieho kola, ale tento, tak by som možno vypadol, tak jak vypadol Drake z toho. Je to možno. Vieš, aj keď on mohol byť najväčší všetkých čias možno, ale nemôže byť, už to nikto mu neuzná. A, ale mňa najviac inšpiruje stretávanie sa s ľuďmi príbehy ľudí. Mm -hmm. uh, mal si niekedy za svoju kariéru uh, moment, alebo obdobie, kedy si si uvedomil, že kokos tak teraz mi fajnovo ulecel dekel. Čo ja viem? Uh, že si som, to sám uvedomil? Mal som, akože niekedy, keď pozerám tie staré kontrafaktiacké videjká, tak uh, vtedy si hovorím, že kokos strašne nám išlo že sme nakladali ľuďom iba tak ale to sme chceli to iba bolo. jeden druhého pobaviť to bol vrchol tej slobody prejavu možno čo prišla na to Slovensko aj keď ja som tú neslobodu prejavu už nezažil, ja už neviem po rusky a, ale možno že my sme to tak hrotili spaťom s rytmusom, sme sa pretekali v slobode prejavu takže kto dá viac a možno teraz od stupom času si hovorím že ale nelutujem to je to stále v pohode Nelutujem asi nič, neviem, či by som niečo zmenil. Všetko som robil v najlepšej viere a nejak som to premyslel. Nie, nič by som nevrátil. Možno to obdobie, ktoré bolo najviac uletené, aj čo sa týka stavov rôznych, tak to, bola to sranda, vieš, boli to dvaciatky a vtedy možno, že človek by si mal užívať a nelutujem to. Bola to srandovné obdobie. Určite vždy, keď by som, som nechceli, sa... aby si niečo menil ani vaši fanúšikovia, pretože jasne. keď si na to ja spomeniem, tak určite by som nechcel, aby sa nič zmenilo, pretože to bola taká tá zlatá éra toho toho a celé okolo toho. Bolo to super, boli ste mega vtipní, stále ste mega vtipní trence, v Primitivism Aj, primitivism jasne. určite. Jasné, jasné. Ešte stále ti hibop dáva to, čo ti život berie? <laughs> Jasné, dáva, dáva, dáva. Ešte stále sa mi píšu dobré sloky a teraz to tak čistím. Čo sa týka textov, tak uh, idem, takú technickú fázu mám, lebo už som to akože, napísal dosť veľa a teraz mám úplne technickú fázu, lebo ja to všetko berem ako štúdium mm -hmm. aj tej problematiky. Snažím sa na to tým, že som aj chodil akože, do tej školy aj dosť dlho, tak... Uh, stále mám potrebu to brať ako nejaký študijný predmet a teda idem teraz hlavne technicky, čo sa týka, vieš, ber, beriem tú hudbu alebo tie texty, beriem ako sklbenie melódie, flowu, teda rytmiky, melódia, flow a slova lebo slova majú významy, hej. Uh -huh. Čiže to všetko, keď sa znásobí, tak toto všetko musíš akože je dobrú melódiu, dobrú rytmiku, aj dobrú významovosť. A keď všetky tieto tri elementy nafuluješ, no tak to vtedy by to malo byť možno najlepšie. Takže to sa snažím akože Niekedy dám viac na tú techniku, ale snažím sa aj tú melodickosť, ale teraz hlavne idem tú technickú časť, tú rytmickú. Snažím sa, vieš, rímovať to rôzne. A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Tak idem do nemoty. A, E, I, O, U. A, alebo O, E, A, A. Idem oveľa viac. Čo chceš viac dať? Love, tak dáš. to dá, dá. E, A, A. O, E, A, A. O, E, A, A. O, e, A, A. Vieš? dá sa ísť do nemoty. A takto to akože rôzne študujem. Tu technickú, akože ten technický prvok, to mi dáva dosť. Ale teraz som sa bavil s Anisom Anis, hovoril, že on už až tak nejde si túto technickú záležitosť, že sa mu začína viacej páčiť hlavne, že kašľa na flovi, ale hovoriť nejaké akože dobré významy. Tak to si teraz uvedomujem a pôjdem možno túto vlnu. Myslíš si, že ale pre tvojho poslucháča to nie je náročné počúvať taký technicky náročný track, ak bol napríklad tvoj posledný single? Jasne. Musel som si ho pustiť normálne, ja neviem, 4 krát, uh -huh. aby som proste je pochopil, možné. že vieme všetci, že si strašne hlboko v tom, tak jak si to teraz povedal, ale ja si myslím, že to je strašne náročné pre poslucháča. Je to možné, ale ja som si povedal, že nebudem sa snažiť opakovať nejaký jeden uh -huh. princíp, ktorý mám respektíve, že nechcem dávať ľuďom stále ten istý model auta, musím im prinášať stále nový model, alebo snažím sa aj to precedens znamenalo, že som chcel, aby každá skladba, ktorú vydám, bola novým prototypom niečoho. Takže aj tie posledné, čo sú, aj keď možno nie sú také komerčne jednoduché do ucha, možno aj také budem robiť, taký som mal minulý rok. Tento rok som chcel dať skôr na tú techniku alebo vrátiť sa akože späť viac do húdu trošku a dať také truskulovejšie repové trepové veci, jak tá papula a tá papula je zase zaujímavá tým, že tam som ju tak som ju načopoval, že všetko je tam presne na sekundu do rytmu, až na kliky tak tu uh -huh. som strašne dlho som ju vyrovnával v počítači Sice, ale tam som sa fakoval ako keby s tou akapelou strašne dlho v počítači, aby bola totálne presná na kliky, každé jedno slovo, v Abletone inak robím, aby bolo presné a to je na nej zaujímavé, možno zvukovo, ale není úplne, vieš, komerčne ladená, není, není taká melodická a je to repovka, takže tento rok takéto veci, ale mám aj, mám aj ďalšie prichystané, ktoré sú možno aj komerčnejšie, ladené. Mám teraz niečo s Petrom Panom, chystám niečo s tým chystám o dva z Európy 2 a chystáme jednu vec, o ktorej nemôžem hovoriť samozrejme, ale stále ma inšpiruje hip-hop. Stále. Je, je časovo náročnejšie spraviť, ja neviem, mainstreamovú skladbu a takúto technicky Aha. náročnú Možno, možno, že je to zhruba rovnako. Uh -huh. Je to o tom... O, možno aj o korekcii, ako aj u spisovateľov. Tá JK Rowlingová povedala, že je strašne dôležitá aj korektúra, čo písala Harryho Pottera, čiže možno, že to napíšeš nejak, ale potom by si to mal nejak zrevidovať a dať tomu ešte možno nový šat, možno to tak platí, teda ja som si to párkrát všimol aj pri repoch, že niekedy to narepujem a potom si to nechám uležať v hlave. Napríklad, vieš, žijem len raz, som robil mesiac. A žiadnu inú skladbu som nerobil mesiac, ale túto som robil mesiac, že každý týždeň som fakt, že chodil uh, dvakrát, trikrát do štúdia prerobiť tam mm -hmm. jednu vec, jedno slovo, dve slova, vieš až kým, možno to ne, ne, neschytalo nejakú podobu, ešte ani ten mesiac mi nestačil aj sa mi zdalo, že stále sú tam chyby, ešte by som to proste prerábal, ale možno aj sa to odrazilo na tom, že keď sa s tým dlho nejak ondíš, kebyže spravíš za mesiac, každý mesiac jednu pesničku a ondíš sa s ňou, čiže môžeš spraviť 12 pesničiek ročne, možno by to bol dobrý album. Už padali nejaké informácie, už si niečo rozosieval, že kontrafakt, ano. si podali ruky Jasne. a už, už sa začína niečo variť. Všetci sa samozrejme nesmierne tešíme. Uh -huh. a mňa zaujíma, že či teda pri tvorbe kontrafaktu teraz, keď budete robiť, nahrávať, že či budeš mať ty takéto posledné slovo, keďže si teraz, ako podľa mňa, najviac hl hlboko... Tej hudbe z celého vášho týmu, keď to môžem takto povedať. Čiže či budeš mať ty ten posledný doťuk? No, to neviem, či bude mať akože posledný mm -hmm. doťuk, lebo ja sa vždycky spolieham na všetkých rovnako. Od začiatku mm -hmm. je to tak u nás dané, že my dáme jeden na druhého, podľa mňa, mm -hmm. ja dám aj Anisa, na, aj napaťa. A tým, tým, že sme traja, tak bolo vždy vtipné, aj keď sme cestovali na koncerty a teraz sme došli na nejakú tému, mm -hmm. že či ísť na vojnu, že či by sa malo chodiť na vojnu alebo nemalo tak sme vždycky bojovali a vždycky to bolo dvaja proti jednému, čiže vyhrali, vyhráva ten, keď sa dvaja uznesú, tak toho tretieho vie, vždy prehlasujú. <rý> Takže tak to je, že keď sa dvaja, napríklad keď dvaja ani s Paťom sa spoja a povedia, že takto by som to nemal zarepovať, tak asi určite ich posluchnem. A takisto, keď sa spojíme my dvaja s ani, som proti Paťovi, aj on to vždy rešpektoval, a že aby to tak bolo. Ale raz som to tuším porušil, skladba Nechcel by si, tak e, tam mi hovorili, že nie, to nedávaj, že daj to také viac ohybopovej kultúre, lebo ja som tam dával zo života mm -hmm. vtedy, lebo dovtedy sme repovali iba repy o repe, ako keby. A ja som sa rozhodol, že budem robiť repy o živote trochu. Takže ten som dal úplne o živote <laughs> v podstate. Zažiť krásnu mladosť, kúpať sa v nemá nemať starost, slnko, brčko a radosť a on, oni s tým nesúhlasili, povedali, že aby som to dal viac o hiphope, e ale to som vtedy, viem, že som ich ustal, hej. Áno, áno. Že som to si doteraz <laughs> pamätám a to je tuším jediné, čo som dovolil im odporovať. A tebe sa aj nás <laughs> do, aj hlas oproti, dajme tomu prvému albumu Kontrafakt, jo? že teda tam si bol taký, taký frajerský. Áno, a... áno, to bolo ešte, ešte som bol ako keby mladý, aj som sa hľadal, vieš, chalan, keď je mladý, tak získava ťažšie rešpekt, možno než keď je baba mladá, vieš, baba mm -hmm. možno už od 17, keď ju stretneš, tak sa s ňou bavíš ako keby s rešpektom rovnako, no neviem, či zo 17, možno asi, ale aj hej, ale chalan, si 17 ročný, si ťažšie získava rešpekt, podľa mňa, lebo aspoň ja som to tak mal, že chcel som strašne získať rešpekt od ľudí, tak možno preto som dával, vieš, tvrdšie, tvrdšie. <laughs> Takže môžeme ja očakávať, že ne... rok 2019 bude patriť kontrafaktu. Áno. Táto aj, jasné. informácia mi... 2019.20. Takže Sunday Session prichádza pomaly a isto do úplného záveru, ale ešte predtým nás čakajú moje dve obľúbené rubriky. Jedna z nich je, že nám mladí reperi posielajú svoje skladby a videoklipy. My ich tu hrávame random, takže Aha. nevyberám nikoho. Proste tak, ak pošlu, tak zahráme. Aha. A ja ti teraz pustím čáva, ktorý si hovorí Ado. Hudbu mu robil uh, Young Rich Beats. Áno, dobre. Jeho skladba sa volá Zenit a ja by som chcel od teba, aby si to možno nejak okomentoval, povedal nejakú konštruktívnu kritiku dobre. alebo pochválil a poradil. Dobre. A tak, ideme na to? Yep. Let's do it. Si maska, ale mask Jim Carrey, Stanley, Ipkis, tvoja kru už krach Len tak si si uletel, no potom býva pád No ja viem, že všetko je jak má, všetko zapadá, všetko spolu hrá No ja viem, že všetko je jak má, všetko zapadá, všetko spolu hrá No ja viem, že všetko je jak má, všetko zapadá, všetko spolu hrá No ja viem, že všetko je jak má, všetko zapadá, všetko spolu hrá Mám tým ako pale Habera a v noci Elan ako Jožoráš A v hlave už mám vytvorený vlastný paradajs Idem hore, nevšímam si žiadnych zatarás Mám čas len na pár ľudí, ostatným už ukazujem fast, A v hlave už mám vytvorený vlastný paradajs Idem hore, nevšímam si žiadnych zátarás Mám čas len na pár ľudí, ostatným už ukazujem fás Chcú ma vidieť dole a preto im unikám Z atmosféry ale stále neviem kam Tým Bernes v hlave som mal istý plán Presnú mapu kde najšťastie ale bol to iba očný klam Niech chcel som svojou cestou, no nevidím cez závej Všetko je zahľadné, vidím iba neme tváre Stále, stále a stále a stále je yeah. yeah. Neviem čo chceli, asi najzení Sú zamotaní ako dredy a ja som iný jak vtedy neviem čo chceli Asi nájsť ten zenit Sú zamotaní ako dredy A ja som iný jak vtedy Si maska, ale dneska je mask Jim Carrey, Stanley, lípky, Z tvoja kruh už vyhlasila krach Len tak si si uletel No potom býva pád No ja viem, že všetko je jak má Všetko zapadá, všetko spolu hrá No ja viem, že všetko je jak má Všetko zapadá, všetko spolu hrá Ano, čo ty pohode. hovoríš na túto prítomného v pohode. Dobrý, celkom v pohode. Nebol až tak úplne, že výnimočný niečím, ale nebol ani zlý. Bol taký, zapadal do takého stredu, teraz všímam si, čo sa ide celkom. Bolo to pred rokom, to bolo ešte trochu horšie, pred dvoma to bolo dosť ešte zlé, ale tento rok už je ten stred, tých, tých takých mladých, lebo sú úplne takí, čo sú fakt e, zlí zvukovo. Potom akože tá scéna, čo je etablovaná a tí v strede sú takíto chaloši, ktorí sú už není ani tak zlí, čo sa týka frázovania. Už to bolo celkom v pohode, čo sa týka frázovania, bolo mu celkom rozumieť. Aj melodicky to bolo fajn, aj hudba bola celkom fajn, len to nebolo úplne inde. A dneska by si to mal robiť aspoň tak, aby to bolo iné. Ja by som mu poradil iba jednu vec, nebudem mu to komplikovať, nech sa snaží urobiť niečo, čo bude úplne inde od ostatných, originálne. Môžeme očakávať, že uh, makáš alebo pracuješ, už si aj avizoval uh, pod Zemgenk číslo 2. Áno, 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 áno. Tak, jo, tak. Už zromaždím, už máme aj nejaké veci aj nejakých kandidátov, aj som získal nejaké USBčka od ľudí, všetko to priebežne počúvame a mám už aspoň nejakých troch, štyroch adeptov. Ale teraz akože ešte tomu ne, nevenujem úplnú mm -hmm. pozornosť, lebo tomu sa musíš tomu dať svoj čas, musíš s tým ľuďom venovať, musia oni cítiť, že vieš, tu, tak, ten taký ľudský prístup nemôžeš iba takto zhromaždiť a narabať s nimi, ak s tovarom. Je dobré, aspoň tak som robil ten prvý podzengeng, že sa aj stretnúť, aj vedieť, s kým do toho ideš. Aj to chcem robiť tak normálne srdcovo, tak, ak sa uh -huh. patrí, tej hudbe to odovzdať, ale chystám určite ten podzemgenk možno hneď a po tomto projekte, čo idem robiť teraz. Je možné e, sa nejak dostať ako k tebe, poslať ti nejakú hudbu k ľuďom, môžeme tomu spraviť reklamu teraz. E, jasné, keď ma stretneš, dones USBčko, už ich mám doma asi 100, <laughs> potom ich dám všetky do detského domova a donesť svoju muziku, všetko to bude prepočuté. Najlepšie, keď tam bude nejaká jedna skladba, jedna pecka, alebo akokoľvek, keď ma niekde stretneš, akokoľvek sa snaž dostať k tomu. Ale budem sa tomu venovať v roku 2020, možno viac, čiže stay tuned. OK. A vy, čo nás počúvate a máte doma v šuflíku nejaké svoje skladby, ktoré chcete, aby sa dostali do Eteru, nezabudnite mi ich posielať na infozami na jeuropa2.sk a v ďalšej časti Sunday Session vás určite zahráme a môj host vás okomentuje a možno vám pomôže vylepšiť vaše yes. kroky na vašej hudobnej Ka ceste? ceste a kariére. Dobrý je tu finále, ale veľké finále dnešnej Sunday Session ktorej bol môjim hostom Ego Ego, mám tu výzvu pre teba, potrebujem od teba teda, aby si si vybral nejaký text, ktorý by si nám teraz zarecitoval okay. čo to bude Čia, ok, nechcel by si takže Michal Straka most legendary, nechcel by si nechcel by si zažiť krásnu mladosť, kúpať sa v lôvoch, nemať starosť, slnko, brčko a radosť. Nechcel by si, aby sa ti strkali všetci, sladké keci, zavri, starý, uvoľni sa, leci. Nechcel by si prestať všetko riešiť, s čo vím sa tešiť, brácho, ja viem, že vieš žiť, je to ča vedieť, zahodiť všetky predsudky, ukázať anál do časáku, nemysled na následky. Ej! Nechcel by si zarábať jak prezident minút milión korún, na čo? Už ani neviem. <laughs> Super. Gratulujem, ráko popasoval si sa s touto výzvou geniálne. Zaspomínali sme si. Každopádne ti ďakujem veľmi pekne, že si si našiel čas, že si stal, prišiel si sem do štúdia a takýchto skorých ranných hodinách. Pohoda. Prajem ti, ja, uh, nech sa ti darí v údobnom aj osobnom. Aj tebe. Živete, tak isté. živete tak isté. a dúfam, že sa vidíme niekde určite na stage, backstage v parku. Dúfam, že sa budeme výdať ešte dlho. Tak. A ďakujeme aj vám, čo ste si klikli na toto krásne video o takomto istom čase na budúci týždeň.